Ja som rodený Bratislavčan. 67 rokov žijem v tomto meste a z toho 43 rokov tu na tejto ulici. Bol som vlastne prvým nájomníkom tu na, ktorý sa sem prisťahoval po rekonštrukcii prvého domu v roku 72. A vtedy tu na miesto čerta bola krčma, ktorá sa volala Zlaté slnko. Bolo za komunizmu a Zlaté slnko bola veľmi obľúbená krčma, ktorú zatvárali o 10. hodine, tak ako všetky ostatné podniky v Bratislave, lebo komunistický režim bol taký režim. Alkohol sa nesmel predávať do 10. hodiny do obeda a krčmy neboli otvorené po 10. večer, lebo komunistický režim to nepotreboval. No tak dneska sme sa posunuli o niekoľko rokov ďalej. Bratislava sa stala hlavným mestom suverénneho štátu, ktorý je členom Európskej únie. No všade na celom svete ono je to tak, že tie centra miest sú vlastne centrom spoločenského života, takéto je v Bratislave. A za tie roky od pádu komunizmu vlastne sa na tejto ulici nejak sústredil spoločenský život, chodia sem turisti, vyzerá to naozaj ako v Paríži na Montmartre. Je to fantastická priateľská atmosféra, veľmi dobre to všetko funguje. Všade na svete, v každom hlavnom meste na svete, koľko ich je, centrum mesta je centrum zábavy. Všetci obyvateľia, ktorí bývajú v centre mesta, sa s tým musia nejakým spôsobom vyrovnať. To viete, ja si neviem predstaviť, že by na Montmartre zariadili záverečnú krčmu o 10. hodine. V Londýne Soho by museli uzavrieť úplne celé. A tak je to s každým hlavným mestom. Niedersdorf v Zürichu, ten by museli zrušiť, lebo tam sa zhromažďujú ľudia, tam po naozaj v noci je, jak vyzerá na prvomajové manifestácie. Ja som na toto všetko upozornil pána starostu. Vysvetlil som pánu starostovi, že predovšetkým z môjho pohľadu je opatrenie typu určovania zón protiústavné, pretože diskriminácia je ústavou zakázaná. A je to presne také rozhodnutie, ako keby Tesco mohlo byť otvorené len v sobotu, v nedelu a v pondelok. Vila by mohla byť otvorená len v párne dni. A Lidl by mohol byť otvorený síce každý deň, ale len od 10. hodiny do 6. hodiny večer. Sami chápete, že to je tak nezmyselné nariadenie, že aj zonácia otváracích hodín pohostinských zariadení v starom meste je blbosť. No tak neostávame nič iné, len ako obyvateľ tejto ulice, ako rezident, ktorý tu je 43 rokov, vyzvať kompetentných, aby sa chytili zdravého rozumu.